Čaute ľudia, moje meno je Paťo a vás vítam u nového videa zo série Leto v Amerike. Shoutout Norovi, ktorý došiel s nápadom, ako túto sériu spraviť. Každý jeden týždeň bude vychádzať jedno video, kde si popíšeme, ako vyzeral daný týždeň. Dneska prvé video, prvý týždeň, poďme na to. Všetko sa to začalo 13.6., kedy bol deň D, keď ja som letel z Viedne do New Jersey. Shoutout Samkovi, ktorý ma ráno bral na letisko a musel trpieť môj stres, pretože ja som celú cestu stresoval. Letel som reálne druhýkrát v živote, prvýkrát som letel sám a predsa len čakal ma 9-hodinový let a nebolo mi úplne všetko jedno. Let prebehol v pohode. Dorazil som do New Jersey 14.30, 16.00 nás vyzdvihol autobus, odniesol nás do kempu. Medzi tým sme sa tam pozoznamovali s pár ľuďmi, pokecali sme, odkiaľ sme, čo robíme a podobne. Došli sme do kempu, dali nám izbu, ubytovali sme sa, vybalili sme sa, išli sme sa navečeriať, taká prvá spoločná večera v kempe. Noc sme trávili tým, že sme boli pri ohnisku a opäť sme sa zoznamovali s ľuďmi, s ktorými sme sa nestihli zoznamiť predtým. Tento prvý týždeň bol taký, že sme boli bez detí. Deti do kempu prišli v podstate až 10 dní potom, ako sme my pošli do kempu. Tieto prvé dni budú také nezáživné, pretože stále sme tam v podstate iba pracovali. Pratať ten kemp a dať ho do takého stavu, aby keď tam dojdú deti, tak bolo všetko pripravené. Prvý deň, čo sme boli v kempe, tak iba sme pratovali kemp, dávali sme dokopy atrakcie, pomáhali sme ľuďom, čo tam boli. Deň na to sme mali úlohu vyčistiť tenisový kurt takouto blbosťou proste, hej, taký ten prístroj, čo má motorček, hej, a strieka to vodu, neviem, jak sa to volá. Tu prišlo moje prvé zranenie. Yo boys, mám za sebou prvé zranenie. Tejto popálil ruku, lebo ja debilu položím na to najviac horúce miesto. Postarali sa mi to o to rýchlo. Môžem šoferovať tieto golfové autička. Kedy som sa popálil na tom motorčeku, pretože ja som si povedal, že bude dobrý nápad, keď sa postavím, budem to chcieť zapnúť a položím si ruku presne na ten motorček. Tento deň sme sa vybrali do Walmartu, čo je asi najznámejší obchod v Amerike, kde sme si nakúpili nejaké snacky, hygienické potreby a všetko v podstate, čo sme potrebovali mať v izbách. Výhoda mňa ako sekuriťáka bola tá, že ja som mal izbu sám pre seba. Ľudia, ktorí tam robili animátorov, mali izbu spojenú s deťmi, ja ako sekuriťák som mal izbu sám pre seba. Nasledujúce dni vyzerali tiež rovnako. Sem tam sme sedeli na bráne, keď potrebovali pomôcť s nejakými vecami. Pomáhali sme sem tam v dievčenskej časti tábora, pomáhali sme v chlapčenskej časti, skúšať rôzne vodné atrakcie, sledovať, či je basketbalové ihrisko pekne spravené, či nie sú sieťky roztrhané a proste všetky takéto veci okolo toho kempu tak, aby bol pripravený dostatočne na to, keď tam dojdú deti. Posledné 2 dni v tomto týždni sme trávili veľmi zaujímavo, keďže ja som bol v podstate na bráne, chalani sa snažili pomáhať. Snažil som sa robiť content na sociálne siete, čo mi dlho nevydržalo, je mi to celkom ľúto, pretože tam bolo strašne veľa vecí, čo ja som mohol využiť na content, ale nejako som nevyužil, pretože ja neviem, či sa mi nechcelo, alebo som bol lenivý, alebo ťažko povedať. Ale posledný deň v tomto týždni bol pre mňa osobne najzaujímavejší, pretože sme mali prvý voľný deň. Vy keď máte voľný deň, môžete opustiť kemp a ísť v podstate na výlet. Takže sme sa takto s chalanmi vybrali do Minnebraského národného parku, ktorý bol nádherný. Bolo tam krásne jazero, ktoré z 2 častí bolo sprístupnené aj na plávanie. Dali sme si kolečko okolo jazera, išli sme pozrieť veľmi pekný vodopád, ktorý stál za to a príroda stála za to. Neľutujem ani jednu chvíľu, ktorú sme strávili v tom parku. Vrátili sme sa naspäť do kempu, pretože 14:30 mala byť pool party pre všetkých zúčastnených, ktorí sú v kempe. Lenže v kempe proste boli bazény na 2 miestach. Jeden bol v chlapčenskom, čo bol spodná časť kempu, a druhý bazén bol v dievčenskej časti tábora, ktorá bola v hornej časti kempu. My sme si mysleli, že to bude v tej spodnej, takže sme sa tam došli pozrieť, nikto tam nebol, tak sme došli naspäť na izbu. 10 minút pred tým, ako sa tá party skončila, nám došla SMS-ka, že celý čas to bolo v hornej časti kempu. Došli sme tam, že ideme sa hodiť do bazénu a v tej chvíli sa tá celá party skončila. Som sa mohol takže pozerať na tú vodu a takto jej kývať. Po tomto všetkom sme došli do izby, okúpali sa a čakal nás ešte posledný spoločný výlet, ktorý bol úžasný, pretože som sa previezol žltými autobusmi, čo bol môj detský sen sa previezť žltým autobusom niekam. Previezli sme sa do nákupného centra nedaleko New Yorku, kde sme ešte posledný krát ponakupovali určité veci, ktoré sme potrebovali. Došli sme naspäť, strávili sme posledný večer spolu bez detí. Išli sme už spať s tým, že všetko je pripravené a na ďalšie ráno
prichádzali deti. Ak chcete vedieť, ako to vyzeralo, keď prišli deti a ako vyzeral nasledujúci týždeň spolu s deťmi v kempe, nezabudni dať like, nezabudni ma sledovať, napíš mi do komentáru, či si aj ty bol niekedy na Work and Travel programe, alebo sa chystáš na Work and Travel program. Užívaj ešte zvyšok dňa, moje meno je Paťo a čau.